Vynikajúci stratég. Dokáže sa na veci pozrieť z viacerých uhlov pohľadu a podľa toho veci naplánovať do posledného detailu. Všimnite si, že vždy musí byť dokonale upravený, každý vlast mu musí sedieť a šmuh na topánke to neexistuje. Aké by bolo zvieratko? Prasiatko. Možno málo ľudí vie, ale má veľmi dobré srdce. Mám pri sebe skutočne výnimočného muža. Vždycky je nápomocný, vždycky je ochotný, vždycky je pripravený pomôcť. Tú správnu dravosť, ten zápal pre dobrú vec, zmysel pre poriadok a zodpovednosť. Určite jeho odhodlanie, pracovnú etiku je príkladom toho, že tvrdá práca a rešpekt idú ruka v ruke. No ale to najdôležitejšie, že vie počúvať. Bratu, do psej matere, je to tam? Sen sa stal skutočnosťou. Super! Úprimne ti gratulujem k tomuto obrovskému úspechu. Je to výsledok dlhoročnej drímy a obety. Si neuveriteľný líder a fantasticky dokážeš stĺpnuť celý tým. Maťo, keď sme začali spolupracovať, tak si vravel, že výdrž bude dobre. A ja vidím, že si vydržal a je dobre. Som nesmierne rád, že môžem byť práve v tíme Šálivovci. Už ako kolega, sused a priateľ. Dušan, v prvom rade ti chcem pogratulovať k tomuto významnému milníku v tvojom živote. Stal si sa inšpiráciou pre druhých ľudí, či už v osobnom alebo pracovnom živote. Maťo, gratulujem ti, som hrdý na tento tvoj úspech a samozrejme som vďačný za to, že môžem patriť do tvojho výborného týmu. PS, Rioka kam padne. Asi len toľko, že tie najväčšie zisky ti život vložil do kolísky. A to sú tvoje detičky a Ľudská. Láska, si úžasný, som na teba nesmierne hrdá, veľmi ťa ľúbim a ďakujem ti naozaj za všetko. We did it! Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Pusky. Teším sa na osobné stretnutie s tebou, keď ti budem môcť potriasť pravicou, objať ťa a pošepkať ti, že mi bolo cťou a je mi cťou byť tvojou maminou. Ľúbim ťa, Zlatko, dnes, zajtra, navždy. A ešte raz veľká gratulácia.